Thank you.
Let's go. Thank you.
Slovakia. Rozhodcovia na čtvrtú hlasuje Lokomotíva Bystrica, ale slovenský tréner Marko Fenolio si zobral Žilič a tak uvidíme, či Yeah.
Thank you.
Ale pozor, pane, za krásné čele,
Do you have or not? Do you have? Takže komice, nejde, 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 n
Jarka Bencová, Dimo Posiedný, Jedy Romane, s pekou nového nástupu je opět rád.
Thank you.